hore na nebesiach, ale je tu so mnou na zemi. Volanie na Otca pre mňa znamená, že Božie kráľovstvo, to som ja a to si ty. A to je to, čo je medzi nami. Volanie na Otca pre mňa znamená všímať si Boha medzi nami. Byť citlivý na jeho prítomnosť. Volanie na Otca pre mňa znamená všimnúť si Otca. Teraz mi prišla jedna myšlienka na um, keď môj otec mi dal doma čosi opravovať a povedal mi, že tak ako to ja chcem robiť, že sa mi to nepodarí. Ale stál za mnou a ja som sa všemožne trápil, vyrábal som jednu podložku na bicykel. A ja som sa všemožne trápil, aby som to vyrobil, aby som dokázal svojmu otcovi, že to urobím. Ale nedokázal som to sám zo seba. Nemal som to také zručnosti, ani som tie nástroje nedokázal tak používať. A keď som si uvedomil, že otec je so mnou, k nemu som sa otočil a povedal som: Otci, môžeš mi pomôcť? A otec mi povedal: konečne si na to prišiel. To pre mňa znamená volanie na Otca.